správne prelepené. Ideme opravovať, aspoň zákazník hovoril, 3-dňovú prasklinu. Má nejakých 25-30 cm a mala by byť stará teda 3 dní, 3-4 dní a hneď bola prelepená, takže mala by byť čistá. Ideme si to vyskúšať spraviť. Máme hotové. Ani nevidím, kde to je. Tu bola vykonaná zástava. Tu sme to zastavili, navrtali a zastavili. A nejak takto to ide. Tuto vyššie je vidieť, poznať. No, tuto to bolo troška roztrieštené. A tu jemný vlások, teraz to vidíme, taký jemný vlások. Vždycky je niečo vidieť, ale to, čo bolo predtým a teraz, je rozdiel. Takto z diaľky není vidieť absolútne nič. Záruka sa na to nedáva, môže sa stať, že aj napriek tomu, že to zalepíme akokoľvek dobre, to môže znova prasknúť. Ale pevne dúfam, že toto bude držať. Akurát pred chvíľou som robil jednu pani, ktorej som opravoval takúto prasklinu a už 2 roky jej drží bez problémov, takže pevne dúfam, že to bude aj pri tomto aute.